A dobre mračná, keď tam sú pekné aj tu. Ty kokso, ten jede. Ale ide si kúpiť Labubu, Crybaby a ešte niečo a potom ešte 3 ochutnávky pití a ešte niečo. Hen tam to je. Už sme skoro tu, takže už zasínam. Takže už som nakúpila také veci tam, to Crybaby a ešte hento, nechty a Labubu a tento záchod s lízatkama a to je všetko. A už ideme dom. Ježiš, tam sedí pácik. Ahoj. Jaký zlatý. Ticho, aj nové botičky. Už som späť, takže máme tu toto a toto. Takže nie sú to nie je to 6 vecí, je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vecí. Takže tak, to a to. A to je všetko. Ahoj, natočím druhé video. Tento náramok už zavodá. Natočím na druhý telefón video. Pa, pa.